Vypočujte si nasledovný text. Zakrúžkujte správnu odpoveď. Jablčko. V škole bola veľká prestávka. Chlapci si vybaľovali 10. Petrík mal chlieb s maslom a 2 jablčká. Aj Paľko dostal chuť na jablčko. Petrík, daj mi 1 jablčko. Vieš, Paľko, teraz som veľmi hladný. Dám ti inokedy. Paľko nepovedal nič. Petrík zjedol chlieb, pustil sa do jablka. Ale zazvonilo. Jablko vopchal rýchlo do lavice. Prešlo niekoľko dní. Petríkovi chýbala ceruska a nemohol ju nájsť. Hľadal ju všade, aj v lavici. Našiel tam jablko. Bolo zhnité. Petríka to zamrzelo. Pomyslel si. Teraz nemá z jablka nikto nič. Nemohol som ho vtedy radšej dať Paľkovi. Paľko mu podal ceruzku. Zajtra ti dám 2 jablčka, pošepkal mu Petrík. Vypočujte si text ešte raz. Jablčko. V škole bola veľká prestávka. Chlapci si vybaľovali 10. Petrík mal chlieb s maslom a 2 jablčká. Aj Paľko dostal chuť na jablčko. Petrík, daj mi 1 jablčko. Vieš, Paľko, teraz som veľmi hladný. Dám ti inokedy. Paľko nepovedal nič. Petrík zjedol chlieb, pustil sa do jablka. Ale zazvonilo. Jablko vopchal rýchlo do lavice. Prešlo niekoľko dní. Petríkovi chýbala ceruska a nemohol ju nájsť. Hľadal ju všade, aj v lavici. Našiel tam jablko. Bolo zhnité. Petríka to zamrzelo. Pomyslel si. Teraz nemá z jablka nikto nič. Nemohol som ho vtedy radšej dať Paľkovi. Paľko mu podal ceruzku. Zajtra ti dám 2 jablčka, pošepkal mu Petrík.